tribute. Ne, jdu dobrovolně, já jdu dobrovolně. Hlasím se jako splátkyně. Pusťte ma! Hlásim sa dobrovoľne, hlásim sa! Hlásim sa dobrovoľne ako vyvolená. Yeah, I just keep wishing that I could think of a way to show them that they don't own me. You know, if I'm gonna die, I want to still be me. Ale přeju si, abych našel způsob, jak jim ukázat, že jim nepatřím. Víš, kdybych umřel, chci, abych to byl já. Ale prajem si, aby som našiel spôsob, ako im ukázať, že im nepatrím. Chcem zostať sám sebou, keď budem zomierať. Listen to me. You're stronger than they are. You are. Get to a bow. They may not have... Well, if you show them how good you are. They just want a good show. That's all they want. Poslouchej mě. Jsi silnější než oni. Slyšíš? Sežeň silu. Co když ho tam nebudu? Ukaž jim, jak jsi dobrá. Jim jde jen o show, o nic jinýho. Počúvaj. Si silnejšia než oni. Si. Zožeň si luk. Čo ak ho nebudú? Ukáž im, aká si dobrá. Oni chcú len show, to je všetko. Oh, okay. Embrace the probability of your imminent death. And know, in your heart, that there's nothing I can do to save you. Dobrá. Musíš se smířit s pravděpodobností blízké smrti. A uznej v hloubi srdce, že pro tvou záchranu nemůžu nic udělat. Aha, no dobré. No, musíš sa zmieriť s pravdepodobnosťou blízkej smrti. A vec vo svojom srdci, že ťa nejako nemôžem zachrániť. A teraz zase chlapci. Peter Mellard. Dámy a páni, za 12. kraj, horiace dievča Katniss Everdenová! Horiace dievča Katniss Everdenová! Peter! Peter! Čo sa deje? Počula som dielo a... Nie. To je Bolehlav zlomocný. O chvíľu by bolo po tebe. To som nevedel. Vystrašil si ma na smrť. Do pekla s tebou. Prepáč. Čo to robíš? Možno má Kato rád bobule.